Voňavý Vánok neprichádza. Pridul sa ostrý severák. Je príliš pyšný. Všetko zráža. A nezanechá žiadne. A čo ak? Rozsekať perom po písmenku slovíčko. Túžim stratení. To dokáže iba majster Kat. Prekrásny omyl zasnených. Nezabudnutý a predsa tajný. V riadkoch sa podkýnam v blúdení. Chcem v nich nájsť. A čo ak? V objatí spasiť severák. Zabudol si mi poslať takú tú malú prifúkanú pusu.